Máte doma nejakého domáceho miláčika? Máme doma 10-ročného malého bieleho vestíka. Volá sa Punťo a je to člen rodiny. Ako dlho ho už máte? 10 rokov, áno. A aký je vzťah k tomu zvieratku? Predsa len za tie roky sa už asi z neho stane člen rodiny a dáva tú lásku a dobro? Ale ja ho nerozmaznávam. Ja som z veľmi početnej rodiny a tam sa ani nebol čas na nejaké ťuťulu, muťulu, také veľké. Ani si nemyslím, že by to bolo správne. Mám ho rada, starám sa o ňo. Pred chvíľou sme prišli z prechádzky, hej. Ale to ako s deťmi, mala by byť hranica. Čo si taká starostlivosť o také domáce zvieratko vyžaduje všetko? Lásku. Aj trpezlivosť dakedy, ale lásku vám vráti, to určite. Máte psíka, máte aj iné zvieratka, alebo mali ste niekedy iného domáceho miláčika? Nie, iba psa. Takže nikdy ste vy, alebo vaše deti, vaše vnúčatka netúžili po nejakom? Boli? Pardon, keď bol syn malý, tak najprv mal škrečka a potom mal morča, tak. Asi je to rozdiel, ako pes a morča, ako sa... Ale je rozdiel škrečok a morča, lebo škrečok je hlúpy, ako povedal môj syn, lebo na meno nereagoval a morča reaguje na meno. Aha, tak to si ho dobre vycvičil potom, že reagovalo na meno. Ako dlho takéto zvieratka sa dožívajú, tie morčiatka alebo škrečky? Viete čo, škrečok zomrel, toho si zobral môj muž. Dva dní po smrti môjho muža zomrel škrečok. A svokra mi povedala, že... Vždycky si taký človek niečo zoberie z domu, takže koľko by sa bol dožil, neviem. Uh-huh. A morča potom môj syn predal, lebo chcel psa. Tak asi zhodnotil, že výchova psa bude menej náročná ako o to morča. Nie, ale ten pes ho mal veľmi rád. Uh-huh. Aj on jeho. Uh-huh. Hej, takže nebolo to zlé. A vy ste mali v detstve, hovorím, že deti majú svojich miláčikov, mali ste nejakého domáceho miláčika, na ktorého si možno rada zaspomínate? My sme nemali doma zvieratá, nás bolo doma v trojizbovom byte 7, takže sme nemali. Môj miláček bol môj tátko a záhrada. Tak to je pekné, ale predsa nie asi rozdiel, keď sú zvieratka v byte a keď majú svoj výbeh, že majú záhradku, že? Určite, hej. Za to si tu môžeme dovoliť toho psíka. On je domový, nie. Hej, dvorový teda pes skôr, hej. Veľa behá vonku. No, takže takých domácich veľmi takých no, gaučových, to ja nemusím. Máte domáceho miláčika nejakého? Alebo ste v detstve mali? A aké zvieratko máte najradšie? Alebo aké by ste chceli mať? Takže miláčika máme šicu. Volá sa Casey a býva s nami v byte. Aká je starostlivosť o takéto zvieratko? Predsa vieme, že je rozdiel, keď je zvieratko na dvore a keď je v byte. Je to asi náročnejšie, čo sa týka jeho starostlivosti? Áno, určite je, pretože pokiaľ psík má výbeh, tak je to pre toho psíka lepšie. A preto kvôli deťom som volila takéto malé, chlpaté, nenápadne plemeno a starajú sa viac menej o deti. No a ako sa starajú tie deti? On povedzte nám, lebo treba ho určite asi kúpať, treba to očkovanie časté, treba ho často venčiť. Áno, ja s ním chodievam ráno, pokiaľ som teraz doma. Po obede a podvečer s ním chodia deti. Jasné, že chodia mu kúpiť papať a čo sa týka zdravotnej starostlivosti alebo strihania, česania, kúpania, to zabezpečuje moja staršia dcéra a tá chodí do Žarnovice. Vieme, že deti sú výmyselníci. Mali možno nejakú netradičnú požiadavku na domáce zvieratko, lebo niektorí chovajú leguány, niektorí majú tie veľké pavúky. Nič také u vás doma nepadlo? Áno, naposledy to bol husky. Tak ten trošku väčší s tým šicu by si rozumeli? Áno, videla som to na vlastné oči, stačilo mi jeden mesiac plný zážitkov, ale radšej som toho huskyho podala ďalej. Takže ste ho mali doma, ako si vychádzali spolu? Ja som toho psíka mala rada, keď bol vedľa v izbe. Rozumiem, ale tak predsa je dobre, keď má človek nejaké to zvieratko, asi vám dáva aj tú lásku, aj tie nejaké iné pocity? Áno, to určite, pretože keď má človek problém, tak ten pes dokáže vycítiť, že ten človek ho má rád, dokáže mu byť naozaj verný priateľ človeka a je to také roztomilé a potešujúce. Samozrejme, tú lásku tomu psíkovi treba opätovať naspäť. Áno, moja posledná otázka, že keď ste boli vy malá, mali ste nejakého domáceho miláčika, na ktorého si možno spomeniete rada?
Nie, mala som výsostne zakázané. Tak vy ste benevolentnejšia. Prečo ste mali zakázané zvieratko? Nakoľko žijeme v byte, moji rodičia často chodievali na dovolenky a vždy bol problém, že kto sa o to bude starať. Jasne. Tak to úplne rozumiem, chápem. Máte doma domáceho miláčika? Ak áno, akého? Mám mačku a kocúra, sa smiem, to sú všetko také témy, čo ma poznajú, hej, ako no mačičky, miláčik a čo no. Tak áno, ste prvé, lebo sami psíčkari tu boli a sem tam nejaký škrečok a takto, takže mačičky. A prečo práve mačičky? Lebo ich je veľa po ulici. Zober si, ty ešte nemáš, takže obidve mám vlastne takým štýlom, no. A tak máme domček, tak prečo nie? Sú vonku síce, na dvore a tak behajú a neviem, snažím sa, aby boli spokojné a žili si ten svoj životík, no. Takže si asi nevyžadujú veľa nejakej tej starostlivosti alebo, ja neviem, kúpanie, očkovanie a nejaké tie iné veci. Očkovanie, ako keď vidím, že sú v nejakom väčšom neporiadku, tak sa stalo, alebo odčervenie a takéto základné veci sa im snažím a proste keď vidím, že sú dostatočne v poriadku, tak si žijú to svoje. Keď je veľká zima, hej, tak troška pomôžeme tiež viacej senom alebo niečo, no a tak také. Snažím sa ich nečačkať, ale aby zase, aby netrpeli nejako, netrápili sa, keď vidím, že sú v neporiadku, tak sa snažím volať, čo zistiť, že im to volá ako zlepšiť, no. To je všetko asi také, no. A čo vaše deti, nemali nejaké špeciálne požiadavky? Lebo vieme, že deti sú veľkí výmyselníci. Áno, áno. No, čo sme mali? Korelu sme mali, keď teda deti doma bývali, teraz sú už koľko, 28 a 25 rokov majú, takže rybičky sme mali, škrečkov sme mali, to som si nevedela predstaviť doma v byte v izbe škrečkov, že proste myši, hej, dobre mali sme, ako prežili, starali sme sa a nemohli sa sťažovať asi napokon a tak a v podstate to bolo vždycky, kým to deti bavilo a ja keď ako decko som mala tiež aj ryby, aj vtáčence, takže na jednej strane mi to vyhovovalo, že to aj moje deti načas chceli, takže nebol problém, že kto sa bude o to starať. No a tak sme zotroje, no tieto mačky, tie mi tak najdlhšie ostali, lebo sa ja o ne starám, sa držia tak a ostatné, no, rybky, škrečky, vtáčiky, dobre, inšie asi nič, tieto mačky, to je povonku teraz, už len to mám, no a tak v duchu si rozmýšľam, že raz si aj tam tie vtáčiky volade dostanem a rybky, tam, kde som teraz, ale ešte iné veci chcem skorej si tak ujasniť a to už skováte volade do pivnici pred mužom. Takže predsa len nezostane to pri tých mačičkách. To mi mám, že by som to niekedy si chcela realizovať. Tak keď máte plác nejaký voľný na to, tak človek si tak rozmýšľa, že tie svoje, hej, detské, kaďaké, no, sníčky, alebo čo, tie miláčikovské voľaké veci, že by si chcela realizovať, no. Takže tak. Máte domáceho miláčika? No, máme až dvoch. Aké máte zvieratka? Psov. Aké máte rasy a ako sa o nich staráte? Aká je starostlivosť? Taká pouličná zmes by som povedal. To sú najdení psi vlastne na ulici a tí sú takí najvďačnejší. A majú veľkú záhradu, takže sú tam voľne pustení. A je im asi fajn s nami. Natúry chodia s nami a tak. No. Tak šťastné to psi. Keď ste boli dieťa, mali ste nejakého domáceho miláčika, na ktorého... Tiež psíkov a takú... hydinu domácu a takéto veci. Domáce zvieratá teda tak. Jasné, lebo niektorí chovajú leguány, tie veľké pavúky, hády a čo si myslíte o tom? Patria takéto zvieratá do bytu, do akvárií, že? Tak prečo? Niektoré asi áno. Niektoré nie, ale sú také, ktoré sú v tých akváriách ako asi ako doma. A čo deti, tie niekedy zvyknú vymýšľať, že by chceli nejaké špeciálne domáce zvieratko? U vás taká situácia nenastala? Tak čo vy nie, no ale u nás, ako to mali, jak by som povedal, u nás nebol problém s tým, nikdy. Ale väčšinou teda sú tí psi, deti sú psov a takže u nás nebol s tým problém. Tak sa vám nestalo, že teda okrem najedeného psíka vonku vám doniesli aj niečo iné domov? No, ani si nespomínam, nespomínam si.